Takže diváci televízie Oravia, ja som rád, že v štúdiu môžem privítať po mojej pravici Mariana Kasana, Ivana Ľubu, Zuzku Kulhovú a Andreja Štepitu, ktorí sa podieľajú na, tak povediac, KMF projekte. No a ten v budúcom roku obsiahne niekoľko akcií, ktorých sa môžete zúčastniť aj vy. Mimochodom, niektoré akcie sa uskutočnia už v novembri roku 2012. Preto by som sa v prvom rade Mariana spýtal. Projekt v roku 2012 sa má volať Orava do sveta. V minulom roku to bolo Umelče prezentuj sa. Malo by ísť po Veľkej noci o program obsiahnutý 80 minútami plný tanca, videa, hudby. Máte to už premyslené? Ako to bude vyzerať? Ako to chcete všetko stmeliť? Ono sa to vždycky vyvíja, to čo chystáme od ľudí, ktorých sa zapoja do tých prvotných akcií. Čiže my napríklad, keď sme vybrali tanečnú skupinu, tak až keď sme ju mali, sme začali pripravať tie konkrétne veci, lebo sme nevedeli, kto sa do nej zapojí a ako. Takže my vlastne chceme v tom programe urobiť takú zmes celkovo rôznych odvetví kultúry, či je to film, či je to tanec, či je to hudba. A chceli by sme tam fakt ukázať niektoré také zaujímavé veci, ktoré tu na Orave sú a ktoré sa tu robia. A iba to nejako sklbiť, dať tomu hlavu a petu a vlastne istým skúsiť aj za hranice Oravy a ukázať, že Orava je dobrá, že je pekná. Diskusie bude mať na starosti Ivan Ľuba. Tie sa však plánujú až na vrchole celého toho diania v roku 2013. To znamená deň pre všetkých. To bude taký celý ten koncový alebo čerešnička na torte. Ako budú vyzerať podľa teba tie diskusie, ktoré pripravuješ? Všetko to začne 16. novembra, kedy príde Tom Nicholson. Mimochodom chcem ukázať plagátik, keby ste... Známy slovenský, pôvodom Kanaďan, investigatívny novinár, ktorý to všetko odštartuje. A potom chceme aspoň takou hlavnou myšlienkou, že dostať ľudí znova do komunikácie osobnej, lebo teraz je veľký vplyv sociálnych sietí, takže chceme znova rozprúdiť diskusiu, určite na neformálnej báze. O čom bude tá diskusia podľa teba? Čo by teba konkrétne, ako taký ten motor celého toho diania najviac bavilo? O čom keby ste sa mali rozprávať? O čom by si sa ty najviac rozprával? Všetko závisí od, zase ako Marian povedal, všetko závisí od skupiny, ktorá sa bude chcieť stretávať a ktorá bude chcieť diskutovať. A podľa toho budeme vyberať témy podľa záujmu. Mňa napríklad najnovšie spoločenské udalosti alebo také. Spomínal si Toma Nicholsona ako investigatívneho novinára. Čo by si sa ho pýtal? Možno odkiaľ čerpá takú odvahu, alebo respektíve odkiaľ čerpá takú odvahu, že sa vydal do boja proti spoločnosti, respektíve proti moresom spoločnosti. Zuzka. Mimochodom musíme povedať, že Zuzana Kulhová je dcerou riaditeľa gymnázia v Námestove. Takže široký úsmev poprosíme. A môže dať pozdrav otcovi. Takže otec podporuje? No, nemyslím finančne teraz. Samozrejme si myslím, že ako každý správny rodič nie ma podporuje v tom, čo ma baví. Čo máš na starosti ty v rámci tohto projektu Orava do sveta? Dá sa povedať, že v tom filme, teda v tom KNF projekte film, je viacero tých podskupín. Ja osobne mám na starosti, dá sa povedať, hymnu, ale treba tam napríklad spomenúť, je tam aj dokumentárny film, ktorý má na starosti Martin Žofajn. Potom budú tam ešte ďalšie tri filmy a ešte filmy, ktoré nám vlastne budú posielať ľudia, alebo dá sa povedať fanúšici našeho projektu. Hymna k pesničke, dá sa povedať, že hymna našho projektu Hudba lieči. No a o aký žáner pôjde? Bude to taká ako naša štátna hymna, alebo budú tam nejaké modernejšie prvky? Asi tie modernejšie skôr. Dobre, viem, že sa budete podieľať aj na náležitostiach spoločne myslím s našou televíziou, kde by sa malo v rámci Vianoc
vybrať najvtipnejšie video. Hej, no to je to, čo som vlastne už spomenula, že to budú vlastne videá, ktoré nám pošlú ľudia, teda tí, ktorí, dá sa povedať, že podporujú tento KNF projekt. A budú to také vtipné videá, jednoducho natočené, dá sa povedať, mobilom, aby to bolo také férové pre každého. To znamená, že žiadne štúdio, žiadne umelé kamery, nič. Jednoducho videá natočené ľuďmi, ktoré nejaké také zábavné, by som povedala. Čo teba tak najviac vie rozosmiať? Neviem, myslím si, že humor je taká spontánna vec. Slovákov väčšinou škoda radosť, prípadne keď pozerajú nejakú reality show na Merk. Aj to môže byť. Nemenovanej televízii? Môže byť. Také extrémne rodinky, nič? O, to moc nepozerám. Dobre, Andrej ešte pýta, výborný to tanečník. Ty si pripravil určite niečo pre tanečníkov. Čo to bude? Tak samozrejme, po minulom roku naša tanečná skupina chce pokračovať, ktorú sme vybrali v rámci projektu Umelče prezentuj sa. Na túto tanečnú skupinu chceme obohať o nových členov, pretože tanečníkov na Orave nikdy nie je dosť. A je tu strašne mladých ľudí, ktorí chcú tancovať. Takže vlastne chceme pritiahnuť všetkých týchto tanečníkov a z nich si povyberať ďalších členov našej tanečnej skupiny. A myslím si, že prostriedok to spraviť je to, že sme pripravili akciu Tanec pre všetkých, ktorá sa bude konať 4. novembra vo Vavrečke. Keby ste náhodou nemali dobre opravený dopravenú, alebo záchod nemali dobre opravený, tak môžete si to krásne vytapetovať. Krásny plagátik, Tanec pre všetkých, pekná teta tu na... Dokonca aj Andrej, takto sa vie prehnúť, takže Tanec pre všetkých. Sa prehnem. Takže takým ďalším ťahákom tohto tanca pre všetkých je tanečná skupina Old School Brothers, konkrétne ich líder Bruce, takže vlastne on príde 4. novembra tu do Vavrečky a bude viesť workshop celodenný, ktorý je rozdelený na dve časti. Takže tento workshop vlastne bude pre širokú oravskú tanečnú verejnosť. V podstate každý, kto má záujem sa prihlásiť, tak sa môže prihlásiť a účastniť sa workshopu za 3 eurá. A... Ešte si musia zaplatiť, hej? No... Okrem toho, že musia vedieť tancovať. Tak tancovať nemusia vedieť, stačí sa platiť. Čiže ideme sa zabávať, ešte zase. Čiže tam by mohli vzniknúť aj najvtipnejšie videá napríklad. Napríklad, hej. Nie je problém. A takže v rámci tohto workshopu sa povyberajú tanečníci, ktorí vlastne s týmto brúsim budú účinkovať na večernej show, pretože večer toho 4. novembra sa chystá Vavrečke tanečná show a tam ten brúsi bude mať 3-4 hodinovú show, v ktorej budú zapojení aj títo tanečníci, ktorí sa účastnia workshopu, takže jednoducho, keď niekto chce prísť, zatancovať si na workshope a môže sa dostať na tú večernú show a zatancovať si po boku s týmto brúsim. Takže je to veľmi veľká šanca. V rámci toho tanca pre všetkých tam bude aj vystúpiť tanečná skupina Refresh z Dolného Kubína, vystúpi tanečná skupina Zvar, bude tam tanečný battle, bude tam súťaž na lepší breakdance trick. Takže veľmi vlastne zaujímavé pre všetkých tanečníkov a aj pre širokú verejnosť večerný program. Aby sme to zhrnuli, 16. novembra, to je ten neskorší dátum, Tom Nicholson v Námestove, hej? A 4. novembra vo Vavrečke tanečný workshop pre všetkých, ktorí majú záujem so sebou niečo robiť, alebo robiť niečo zmysluplnejšie. Ja by som sa ešte teba, Andrej, spýtal takú náležitosť. Viem, že si veľmi komplexný tanečník, ale čo teba ako tanečníka baví tancovať? No tak snažím sa tancovať každý štýl a snažím sa rozvíjať v každom druhom. Aj odzemok? No tancoval som aj odzemok, tancoval som folklor, svojho času aj s Valaškou som vyskakoval. Ale toto ma až tak moc nedržalo, tento štýl tanca dlho. A samozrejme musím s tým prejsť, pretože ja si myslím, že tanec je o tom, že si musíte prejsť každým tým štýlom tanca a zistiť, v čom sa nájdete, pretože to všetko spolu súvisí. No ale aj keď spoločenské tance majú svoju veľkú výhodu, vlastne je to párový tanec, je to vášnivý tanec, zistite to, že tam vo dvojici a takisto aj ten klasický tanec je krásny. Ja si myslím, že som sa najviac našiel v tom modernom hiphopovom tanci, kde sa vlastne môžem preukázať, môžem tam vyjadriť svoje pocity a myšlienky a o to v tanci ide. Marián, to bude otázka. Taká otázka na teba, možno že aj na Andreja. To, že ste pritiahli Bruisa z Old School Brothers, vnímaš ako takú inšpiráciu pre Andreja, alebo to vnímaš len z pozície toho, že je to ťahák na to podujatie? Tak keď chceme prilákať ľudí, tak ten ťahák musí stať za to a podľa mňa Old School Brothers je niečo, čo každému aspoň trošku rezonuje v uchu, v ušiach teda, tých aspoň, ktorých tanec zaujíma. A nie je to robené kvôli komercii a kvôli tomu, aby sme tu ťahali neviem akých známych ľudí, ale proste Oravčania musia byť motivovaní. A ja si myslím, že dobrou motiváciou je aj človek, ktorý má čo ukázať
A myslím si, že Bruis taký je, lebo je to podľa mňa jeden z najlepších tanečníkov. Ja si myslím k tomuto ešte, že ako vravím, my sme aj minulý rok robili tanečný casting pre tých tanečníkov začínajúcich na Orave a jednoducho musí tam byť aj niekto, kto ich potiahne, nejaký niečo, kvôli čomu prídu na ten casting a ukážu sa. Pretože niektorí ľudia sa boja tancovať a ja si myslím, že tento Bruis je taký správny človek na to, aby tých ľudí potiahol, na to, aby tí ľudia prišli, zatancovali si, pokázali, čo v nich je a dostali sa do našej tanečnej skupiny. Takže je to ťahák, ale zároveň tanečník takéhoto formátu na Orave je vždy veľké plus pre každého, kto sa to zúčastní, takže je pre mňa osobne to veľká inšpirácia. Ja mám z toho taký pocit, že vy vlastne chcete zastrčiť všetkých a byť najlepší a tým pádom zotrieť tú konkurenciu na Orave. Čo je na tom pravdy? Myslíte iba vy, pán moderátor? No to chcem práve že spojiť. My si žiadnu konkurenciu na Orave nevytvárame, pretože aspoň čo sa týka tanca, tak každý tanečník tu každého tanečníka pozná jednoducho. Tie skupiny sú navzájom prepojené a tých tanečníkov tu nie je až tak veľa. Čiže naopak, my nevytvárame konkurenciu. Máte dobrý prehľad? Dostatočný prehľad? Nemyslím teraz v rámci tých jednotlivých tanečných skupín, ale predsa len ten tanec sa realizuje na viacerých fórach, to znamená, viem, že aj centra voľného času tancujú, takže máte v tomto smere nejaký prehľad? Tak ja si myslím, že máme. No. Myslím si, že máme, určite sa vyučuje aj v centra voľného času, určite sú fungujúce tanečné skupiny tu na Orave, ale ja si myslím, že naša výhoda je v tom, že sme neformálni. A že je to niečo, čo je tvorené na partii a niečo, kde chce jeden druhému dať čo posunúť a niečo jeden druhého naučiť. Nie o tom, že príde učiteľ a bude ich učiť nejakú choreografiu, ktorú si vlastne vymyslel on. Oni na skúškach AVO a s babami, s chalanmi, čo tam tancujú, tak každý deň sa rozprávajú, alebo teda pri každom tréningu sa rozprávajú a tvoria veci. Tak podľa mňa v tom je také iné. Zuzka, hovorí sa, že v rámci tých filmových workshopov alebo v rámci tých stretnutí, ktoré by si mala teoreticky mať na starosti, ste už oslovili Pavla Barabáša, veľkú to personu. No. Takže ako zatiaľ vyzerajú tieto rozhovory? No ono sa, snažíme sa jednoducho ako každá tá promo akcia pozvať si nejakú tú významnú osobnosť. V tom filme sme oslovili teda pána režiséra Pavla Barabáša, ktorý síce točí iba expedičné filmy, ale tak je to veľmi významný režisér, čo sa týka celosvetového formátu. Je to vlastne nepodložené, nie je to oficiálne, že príde teda v decembri, kedy sa začína tá filmová tvorba, ale teda mal by teda prísť. Ešte, ale je to otázne, či teda príde už v decembri, alebo príde teda na jar, alebo kedy. Ale bol oslovený, teda čaká sa skôr na to, kedy to tak oficiálne potvrdí. On je na expedícii teraz. Točí expedičné filmy. Tak. Áno, skvelé. No, deň pre všetkých. Priznám sa, minulý rok veľká to akcia v Námestove, čo sa vám podarilo zrealizovať. By som povedal, ste vyčerili viacerým ľuďom a viacerým generáciám ľudí, nielen v Námestove, ale aj v okolí, úsmev na tvári. Čo sa chystá, Marián? Ty ako taký hlavný motor celého diania, povedz. Tak hlavne tak načene povedz, okrem toho, že vieme, že tu máme november nasekaný akciami, december sú tu už filmové záležitosti po Veľkej noci. Minimálne viem, že dve akcie chystáte, myslím, v rámci toho 80-minútového programu. Takže deň pre všetkých, ako bude vyzerať podľa teba? Tak deň pre všetkých je pre nás vrcholom všetkého, čo robíme. Proste je my... pre všetkých. Presne je pre teba, pán moderátor. A my tam vlastne chceme ukázať všetko, na čom sme celý rok pracovali. Zase chceme spojiť úplne tie najobyčajnejšie veci, najobyčajnejších ľudí, ktorí robia a veci, ktoré vznikajú, s nejakými známymi ľuďmi. Zase tu prilákať niekoho zaujímavého, dať mladým, dať starším, to je jedno, deťom, dospelým, šancu sa s nimi stretnúť, aby videli, aby zažili a proste môjim snom, ty si povedal, že trošku je to také sebecké, alebo aby, že vzniká monopol, ale my proste vymýšľame veci, alebo tvoríme akcie a podujatia, o ktoré si ľudia pýtajú. Čiže nie je našim... My nemáme takú pozíciu, že my vytvárame veci a teraz ideme si do nich naháňať ľudí. Nie, my proste... Minulý rok sme to mali celé postavené na hudbe, hej? Na kapele, ktorá nám fungovala a dnes už nefunguje. Tak jednoducho nerobíme hudobnícke veci, hej? Ale je tu Andrej, ktorý chce tancovať, Ivan, ktorý chce diskutovať, Zuzka, ktorá s Maťom, ktorý chcú točiť. Tak jednoducho sú tu tri akcie, ktoré sa týkajú filmy, tanca a...
diskusii, takže... Minulé ste mali ale, čo sa týka hudby, Chikiliki Tua, ako Helenera. Áno. Podarilo sa nám celkom zaujímavý rozhovor s nimi zrealizovať. Sme tak, videli. Takže chcem sa spýtať, bude niečo podobné? Určite, určite budú. Dňa pre všetkých, ešte raz ku koncu školského roka, deň pre všetkých, to už môžeme teraz povedať, promovať, pretože budeme mediálnym partnerom ako regionálna televízia, takže určite. Ja by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo spojiť to ešte s akciami, ktoré fungujú v tom datume. Jednoducho nie drobiť rozdrobené veci, ale proste tie rozdrobené veci spojiť a urobiť niečo fakt pekné, užitočné a hodnotné. Teda by som bol veľmi rád, keby tam boli skejťaci, keby tam boli bikeri, keby tam boli grafitiaci, keby tam bol... Plánujeme tam určite, keby tam boli známe kapely, amatérske kapely. Od januára chceme spustiť... To je tak na 2 dní alebo na týždeň? Nie, to sa tam vojde všetko, ja si myslím. Keď budú parkovať po hlavných cestách, tak sa vojdu hore. Dobre, ja vám z tohto miesta veľmi pekne ďakujem. Ešte raz pripomínam divákom, že 4. novembra, ešte raz krásny to plagát, tanec pre všetkých, a to je v Lovarečke mimochodom, a 16. novembra vo Námestove Tom Nicholson. Dozvieme sa o predstaviteľoch nielen našej vlády, ale aj inýchto monštrách, ktorí nám okrádajú náš spoločenský život alebo naše spoločenské bytie. Nebude v rámci, to až tak tvrdé. Dúfajme, tak to možno, ale tak sa spýtame aspoň. Dá nám priestor? Je teda diskusia tam, takže ja si myslím, že sa budú môcť ľudia opýtať. Dobre. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia, že ste sa podelili o informácie, ktoré nás čakajú, a že budete mať dostatok síl ich zrealizovať, predovšetkým tak, aby ste boli spokojení s nimi vy. A ostatok už nehajte na fanúšikov alebo na divákov. Všetko dobré. Na všetkých. Ďakujem. Ďakujem, majte sa. Dovi.